Takže čuzík, moje meno je Adriana, ja vás vítam pri ďalšom videu. Dneska tu máme Minecraft PE. Takže dneska už podľa názvu viete, že budem si robiť nový dom, všetko. Musím si zobrať iba tie najhlavnejšie veci. Takže ste si možno všimli, nebo enchantované veci, že posteľ je najhlavnejšia vec. Potom zoberieme za toto jediná vec. Tak ostatné. Už som si to dobre nafarmil všetko. Toto mám na ten nový dom, čo budeme stavať, aj so skladiskom. Takže toto bereme. Tieto 4 knižky, tie najhlavnejšie veci poberem. A lapis, to je všetko také najhlavnejšie. Torčky. Torčok. Lapis. Torčky. Tak to máme, teraz ideme do stavby, tam zoberieme všetko, to nezabere veľa miesta, to máme jedlo, zoberieme toto, stejky, jablko, toto, to je všetko, čo chcem, rudy, čo zoberieme iba toto, 18 kobol, zoberieme iron, zobereme ironové veci, torčku, nožnice, to unáhame. To sú všetky najhlavnejšie veci ešte. Toto. Čakať. Budem. Tak. Toto. Seker končí. Tak. Tak, torčky, cedulky naháme tak, to sa nám aj tak nezvidí, pece na čo, tak, to máme, budeme potrebovať torčky, najhlavnejšia vec, to, tak, aby bolo dačo vidno, dobre, ja mám na maxime, aj tak nie je nič skoro vidno, tak. Teraz posledná torčka, ešte to haslo to. Tak jedna torčka. No, to čo som tam dal hore, to ani nepotrebujem. Na tie torčky najhlavnejšie. Tak a dole. Bereme pressure platey, iron dvere, tlačítko, torčku, druhú torčku a môžeme ísť, takže skúsim sa vydať smerom rovno, že či dačo nájdem. Máme tie najhlavnejšie. Nič už iné tam nebolo také najhlavnejšie. Iba toto. Tak, bum. To mi nevadí, že vybuchol. Tak, ideme rovno. Tam dať je dedina, ale tam nechcem sa presťahovať. Takže, toto je dobré. Alebo toto ešte neprejdeme kúsok. Tak ja sa vám ozvem, keď nájdem také dobré miesto, takže za chvíľku čaves. Takže po chvíľke hľadania som našiel. Začnem kopať. Takže toto budem mať taký sklad. A potom inventáris.
inventář, náš sklad, točky, to jsou. Dobré, že mám ten diamondový krumpáč. Takže 100 rozšírime. Tak. A hore hneď nad tým si stojí dom. Tuto to bude také lepšie. Pozrite sa už koľko kobu stojí. Musím začať pokladať na zem dám toto. Ja mám ten krumpáčis. Takže to má krumpáčis. Na zem ideme pokladať toto. Ak sa to volá. Položám dezit. Tak. Toto je kopanie sa väčšnosť. Zatiaľ aspoň kus podlahy spravím, toto vykopem. Už. Bude cesta k určite toho všetkého, čo tu mám. Takže potom bude dosť dlhé kopanie. Iba chvíľku, podľažím torčku. Tak. Pekne, krásne si toto vykopem. Tak, môžeme začať. Tak, tam pekne pokladám tak 40 blokov, čo tu mám. Začnem s tou vlnou. Napíšte do komentárov, akú vlnu by ste chceli. Sám si neviem vybrať buď bielu alebo červenú. Som to zobral dvoje, aby som vedel. Napíšte si svoj názor do komentárov. Dúfam, že sa vám tento diel bude páčiť. Ak áno, tak nezabudnite dať like. Toto už iba týchto 6. Tak. Teraz toto celé pozbieram, povyhadzujem od túto do vody. Tak a teraz sa dostaneme vedľa, pôjdem na to. Ešte kúsok, tak použijem tú bielú vlnu, alebo toto poližobrany. Tak tam poližobrany, tak. Pozbieram to, tu. Tak to bol cez 2 staky. Takom. Položíme si nové dverí. Kde sú? Som ich bral. Takže vyrobíme si modrú, to je krajšia. Tak, takže sem budem pokladať modrú vlnu. Neviem, kde som dal. Tie dvere sem potom dáme. Ja si to predstavím, ako by to vypadalo.
tuto hneď hore. Tam si spravím dom. Zase musel padnúť, ako vždy. Tak. Tak tam zoberiem polish granit. Teraz hore. Dám to isté spravím. Počkať, to nie. Nein. Tak. Zase som padol, ale dobre, takže toto možno bol taký kratší diel, neviem koľko natáčaný, ale nebojte sa, bude ďalší diel, keď sa vám to bude páčiť, tak nezabudnite dať like, ak sa vám moja tvorba páči, nezabudnite dať odber a majte sa krásne a tešte sa na ďalšie video. Čusák!